Oskar, tu oko jedna. Hlásim kontakt Tango, žiadam zelenú. Oskar. Opakujem. Žiadam zelenú. Tu Oskar. Oko potvrdite, či kontakt Tango platí. Opakujem. Hlásim kontakt Tango, žiadam zelenú. Oskar. Pozrite sa na mňa. Nie, bol na také kšefty, banky. Uveri. Pozrite sa na mňa. Opakujem, hlásim kontakt Tango, žiadam zelenú. Oskar. Oskar, tu Viktor 1, žiadam o povolenie pokračovať na stolenej komunikácii s Tangom. Oskar 1, má tam dve malé deti. Veď práve preto. Oko 1. Oskar, opakujem, mám kontakt Tango, žiadam zelenú, potvrďte. Je tam už o x hodín dlhšie, než by mal. Darina tam mala byť už dávno, miesto neho. Ak sa nestiahne, je to na takú disciplinárku, jak Kovský. Ďakujem, poručík. Prosím vás, pustite ma tam. Pani Kubišová, pozrite sa na mňa. Dano vie, čo robí. Inak by som mu to nikdy nedovolila. Oskar, tu oko jedna, Tango v pohybe. Potvrďte zelenú, lebo zase ideme stratiť. Neviem, na jak dlho. Oko jedna, potvrďte, či kontakt Tango stále platí. Oskar, potvrdzujem zelenú. Ale dlho nebude. Opakujem, Tango jedna v pohybe. Oko jedna, Oskar, rozumie. Oskar 1, chápem, že zelená. Oko 1, máte. Lojzo, presvedčili sme ju, počujete ma? Vaša žena je na ceste sem. Dajte mi 5 minút. Oko 1, kontakt stratený.